Kniha Izaiáš je veľká. Rozsahom, vplyvom aj popularitou. Sotva nájdeme židovský alebo kresťanský sviatok, v ktorom by nezaznelo niečo z nej. Zároveň je to však kniha veľmi zložitá a náročná na pochopenie. V úvode čítame, vôľ pozná svojho gazdu, osol jasle svojho pána, ale Izrael nepozná, môj ľud nechápe. Aby toto neplatilo aj o nás, s Edukačno-misijným centrom Evangelickej cirkvi ponúkame online štúdium prvých 27 kapitol tejto fascinujúcej knihy. V nich Izaiáš volá po práve a spravodlivosti a ostro kritizuje všetkých, čo ich neuplatňujú, najmä sudcov, kňazov a vladárov. Izraelu, Judsku a okolitým národom hlása Boží trest za povýšenosť, pýchu, náboženskú a morálnu skazenosť. Miestami však temné predpovede prežiarí nádherná vízia o Mesiášovi a jeho ríši pokoja. Počas štúdia si ukážeme, že tieto kapitoly sú dnes mimoriadne aktuálne. Budem mi cťou a potešením vás nimi sprevádzať.